Opäť k nám prišiel k toho roku zácny a svätý čas, na ktorý sme už dlho čakali, čas vianočný. Je to obdobie, kedy akoby sa niečo nebeské spájalo s tým našim ľudským pozemským. Všimla som si počas tohoročného adventu, že vo viacerých mestách a dedinách zrazu sa postavili alebo sa rozsvietili mnohé betlehemy. Ako by sme aj my v tomto čase otvárali kľúčikom tú dávnu historickú maštál, v ktorej sa narodil Boží syn, Pán Ježiš Kristus. A tá obyčajná maštál sa stáva zrazu vzácnym palácom. Lebo uložené dieťa nie je obyčajným dieťaťom, ale je to Boží syn, kráľ lásky. A napokon aj náš spasiteľ. V Betlehemoch býva mnoho postav. Práve tam sú to postavy tie, ktoré odpovedali kladne na Božie výzvy, na Božiu reč. Ale biblické príbehy nám hovoria aj o ľuďoch, ktorí neboli naklonení narodeniu Mesiáša, Božieho syna. Keď sa spája to ľudské s tým nebeským, akoby vždy, kde si zažiarili mnohé iskierky. Iskierky, na ktoré máme odpovedať. Pán Boh sa nás pýta, kam sa zaradiš ty? Prídeš do Betlehema, aby si sa poklonil, aby si vzdal chválu a poďakoval sa za celý ďalší rok tvojho života, ktorom si možno veľa toho získal. A aj keď si možno veľa stratil a bol si ubolený, dokážeš sa predsa pokoriť a povedať, ďakujem ti Bože, že si aj v tom zlom predsa pri mne stál. Druhá cesta sú možno práve tí, ktorí Božie dieťa nie iba, že neprijali, ale ktorí na Božiu odpoveď odpovedali negatívne. Máme Vianoce, prichádza tento vzácny čas. Možno ich mnohí ľudia privítajú aj toho roku s radosťou, ale možno aj so smútkom. Keď sa pozrieme spätne na tento čas, bol poznačený mnohými ťažkými vecami. Boli sme svedkami aj rôznych tragédií a ťažkých osudov ľudí. Spomeniem iba možno to, čo sa stalo v Prešove pred pár týždňami, keď ľudia prišli o strechu nad hlavou, o svojich blízkych, ktorí sa im zatriasla zem pod nohami a zrazu boli neistí. Ale možno aj vo vašich rodinách sa odohrali rôzne búrky života, možno odišiel niekto, koho ste mali veľmi radi. Tak sa pýtate, ako máme sláviť Vianoce, sviatky požehnania s radosťou a pokojom. Nuž, prajem vám preto aj sebe, aby sme dokázali to Božie praniknúť na túto zem. Aby to sveté s tými iskierkami nádeje a novej radosti vstúpilo do našich ľudských životov. Aby to, čo prenikne, preniklo aj nás hlboko. Aby sa Pán Ježiš zrodil v našich životoch a v našich srdciach. Veď On bol so svojím synom po všetky dni. Nikdy ho neopustil. A tak verte, že bude aj s vami. Verím, že bude aj so mnou, s našou rodinou, cirkevnými zbormi, týmto svetom. Prajem vám preto požehnané a pokojné Vianoce. Napriek všetkému, čo sa vo svete deje. Aby sme to nebo otvorené videli aj my. Aby sme sa aj my postavili do radu tých, ktorí Božieho Syna s láskou privítali, vzdali úctu a vďaku za všetko, čo im aj v tomto roku požehnal. Pokojné a radosné sviatky.